čo poviem. Ahojte, máme tu s Filipom pre vás vlastne jednu pomôcku pre výber z ponuky Mora nožov. Ak ste si všimli, sú tam vlastne nejaké nože v ponuke Bushcraft a nejaké Tactical. My by sme práve medzi týmito dvoma sériami chceli naznačiť alebo teda ukázať rozdiel. Ja tu mám v ruke momentálne Bushcraft čierny, však? Carbon. To, či je to carbon alebo stainless steel, teda uhlíkovka alebo nerezovka, nie je v tejto chvíli podstatné. Podstatné sú tie typy nožov, tie teda série a jednotlivé rozdiely medzi nimi. Ty máš, Filip, pri sebe Tactical verziu. Tactical verziu, hej? Tieto nože sú, keď ich vyberieme vlastne z púzdra, vlastne úplne na pohľad rovnaké, tá konštrukcia je úplne identická. Toto púzdro tiež, ale je tu vlastne jeden rozdiel, ktorý medzi nimi je, a to je... Taký rozdiel medzi týmito nožmi, alebo skôr v púzdre, je taký, že na tomto púzdre sa nachádza MOLE systém, ktorý slúži na taktické veci, ktoré si môžeme buď pripnúť na taktickú vestu, keby som mal teraz nejakú, tak to tam vidno, alebo na opasok, alebo na nejaký batok, takže... Čiže vlastne toto tu máme rovnaké, hej, v podstate máme rovnaký nôž, hej, máme rovnaký nôž, máme rovnaké púzdro, skús to vybrať, toto, aby to bolo také viditeľné. Tak nakoniec sme prišli na to, že sa to ani nedá vybrať, čiže ďalší taký hlavný rozdiel je to, že tento sa dá založiť za opasok vlastne takýmto spôsobom. Hej. A tento taktický, tak teda taktické púzdro, to si môžeme vyťahnuť, buď si to dáme takto, alebo cez tento otvor. Takže je to už na nás. Čiže v podstate ten rozdiel je zrejmý a je to vlastne táto prídavná časť z tejto textílie, hej, ktorý sa dá priložiť na, teda na, ako si povedal, na taktickú vestu alebo na opasok alebo vlastne kdekoľvek na taktické oblečenie, kde to umožňuje MOLE systém. Pozrime sa ešte na tie nože zblízka. Rád by som vám ukázal náhľad na tieto nože, takže ten v ruke držím Tactical čierny. Takže čierne na čepel nám v podstate slúži na maskovanie, neodráža nám žiadne slnečné lúče. Taktože je vďaka tej čiernej čepeli on už krajší a pôsobí nám viac taktickejšie. A ďalší nôž, Tactical SRT. Zásadný rozdiel medzi týmito dvoma nožmi je akurát taký, že tento má zubkovanú čepeľ, ktorá nám pomôže pri rozrezaní nejakých popruhov, lán alebo bezpečnostných pásov. Teraz si ukážeme novinku, ktorú sme nedávno naskladnili, takže je to Companion Tactical s takouto krásnou čiernenou čepeľou. A posledný nôž Mora Pathfinder. Takže má veľkú čepeľ, teda skôr dlhú, nejakých 17 cm. Takže určite s tým niečo aj odseknete. Takže tento nôž Mora Pathfinder som vybral preto, lebo má taktiež na tom púzdre MOLE systém a môžeme ho použiť na to taktické využitie. Na záver by som chcel vlastne povedať ešte raz tú myšlienku, ktorú sme tu s Filipom pred chvíľou rozoberali, a to je vlastne to, ten rozdiel v tom, v tej textilnej časti púzdra. Hej. Tá textilná časť púzdra je, ako už Filip spomínal, je špeciálne vyhotovená na to, aby ste to mohli upevňovať kdekoľvek na taktickú výstroj. Tie nože lepšie držia vlastne v tých obaloch, ešte takú vlastne vec by som chcel doplniť. Samozrejme, pretože pre nejakých takých špeciálnych úkonoch potrebujete, aby ten nôž bol 100% upevnený. Samozrejme, že za tieto veci si pri tej taktickej sérii priplatíte, a keď túto vlastne, alebo tento benefit, tento doplnok nepotrebujete, tak sa treba obzrieť po bežných sériách. Vlastne všetky tieto verzie, ktoré tu vidíte, sú dostupné More aj bez tých vlastne púzier, nie v taktickej verzii, ale v Bushcraft verzii alebo v Companion verzii. Verím, že sme vám týmto videom trošku pomohli sa zorientovať v ponuke od výrobcu Mora. V tejto chvíli už ďakujem za pozornosť.